Čo sa stalo z EasyJet, že raz probúzi, kúpila to nejaká firma a chce to dať do pre-season 3, čo bola vlastne najúspešnejšia season v tej hre. Boli tam dobré recoily, dobré zbranie, neboli tam zbytočné lokácie, fakt to bolo super. MASO! Prečo padaš tu? Prečo je tu jeden barák a padaš tu, povedz. Ready to eSport. My man! Neotvárajú. Haló? Ale už dosť, díky. Však ale server, please! Yes. Počúvaj, ty inak nevieš, ty kokot! Inak nevieš fajtiť! Utekať pojebany! Skrucky! To je halus! Že sa tu bijú do hrude, ty kokot, a inak vedia zabiť len do chrbta. Keď lutujem. Report. Takto hraje Skrut. Takto hraje Skrut. Takto chodí do chrbta a takto zabíja. Hurá! Mesto! Velice krásne mesto! Počuje to, čo je zase vyjeb... Puzma! Som v betone. A kde je rúbsak, povedz mi? Prosím ťa, rúbsak. Prečo... Ha? Hudba vyjebána. My tu len bejtiš kluky. Hele, vykúš mi péro. Už! Není šanca! Ani 0%, že ho zabijem! Není šanca ani 0%, že ho zabijem! Nula! Ha, ty jebe, Akare! Ha, ty jebe! Ano, tak ho my kluci máme rádi! Sme s ním velicí kamarádi! Ty kokot, ale vás tu je. Top 5 a giftnem sub. Kamoško, ja som zatiaľ nebol nikde. Ale budem sa snažiť. Začiatok celkom pohode, nie? Ty kokot, plnečkos. Nemáme ale helmu. A máme. Maso! To kto strieľa? Tu je nejaký Arakurta sl. Jeb na to! Kokot! Celý tap ma zabil! Jebem ho! Ale ja som sa zjebal toho kokota, čo ma do piči prenasledoval. Celý tap. A normálne mám vyfulautil na celý náboj. Na zásobník. Je tá chrašo, je tá cvak cvak. Ты будешь редкий, умный.
Dobre. Dobre, čibirip, čibirip. Ha, si jebe, jaké čapáše. Let's go. Dominique.